Prečo si myslíš, že mladí finančníci zlyhávajú v tomto obore? Zlyhávajú práve preto, že sami majú problém uveriť tomu, že veria v to, čo idú robiť. To je za mňa ako jeden z takých hlavných. Prvý dôvod je ten, že príde 18, 19, 20 ročný človek za 40-50 ročným človekom a on povie, idem vám poradiť, ako to máte robiť s tými peniazmi, tak to je skôr vtipné ako účelné. A áno, a ja som tak začínal. Tiež som to vtedy hodil do žita, tiež som tú flintu tam bacoval. Konec neviem predávať finančný produkt, lebo som vtedy nevedel, ako mám na to argument. Dnes už to viem. Dneska viem tomu mladému povedať a pripraviť ho na to, aby bol pripravený na otázku, vy ste moc mladí. A prečo by som vám mal veriť? Okay? A toto už vieme dneska ošetriť hneď na začiatku. To sú veci, ktoré vtedy som nevedel. Dnes, keby som bol v tej istej situácii, mal by som tieto informácie, tak by som od tých 18 do 25 do 30 rokov zarobil toľko, že dnes už ten pasívny príjem už by som mal tak extrémne veľký. Boli skvelé časy a čakajú nás zase skvelé.